Dobrý ľudia, dneska sme tu už po tretíkrát a zase sme tu s kamarátom Matejom. Matej, pozdrav. Čaute. My sme dobrí kamaráti a preto furt natáčame nové videjka. Tak Matej, ideme na to? OK, asi berem. Už mám 12 brawlerov, dobre, ne? Dobre. Dám si Edgara, prsi, Edgar. Tak pozerajte moje videjka, dávajte lajky, odobery. Som ja? No? Viem to ráda. Hej, ale až tak o... Tak 14:40. Dobre. To ľahko, vieš. A ja už mám kanál. OK, a jak sa volá? Ale počkaj, ja ti ho napíšem. No tak môj kanál máte tiež na kanál a budeme radi, keď obidvoch kanál budete sledovať ľudia. Však Matej. Lebo my sme najlepší youtuberi na svete. Nie, sorry, to nedalo. Trhni. 5 sekúnd. Bro, kamo, 1 sekunda už tu. Prst, Edgar. Ale to sa nedalo, on zdrhol. 4 plus 4. Alebo dáme si môj najmenší trofí. A ja nemám najmenší. Už je končila, ale... No. OK. Matej, a jak sa teda voláš? A to je dlhé, no. No tak mi to napíš a ja to potom na budúcom videjku poviem mojim divákom. A ty poslúchaj na teba. Ty čo? Nevieš, kto na teba kúka? Nie, že na mňa nikto nekúka. A jak si poviem, keď si ešte do dverí? Neviem. Taký asi oco, ne? Aj mama, ne? Možno, neviem. A možno aj sestra. Aj ty tebe. Hej, nie? Ale musí robiť presne dobrý. Nie dobrý teraz. To vieš? No? A ty musíš povedať bez, ne? Jo. Ale až potom neskôr. Keď budem starší. To vieš? No? A víš, tak na začiatku ukazuje, že leží derka a tam to 10 000, ale derka, ne? Hej. Aj také budeš robiť? Možno. A mohol byť dneska epický vegano. Hej. Hej, nie? Bro, koľko hápok mi ostalo? 79, tak dajak, nie? Ale máš strašne veľa pavlov. Jak sa na YouTube button? Ja ho dám skôr. Určite. A my sme jak Gudu a Mixáko, nie? Ja som Mixáko. Počkaj, a ja. Lebo ja keď budem hrať, ja si môžem zbrať 1000 kreditov. A on to veľa. Cože? A som telefón. Ja si berem Colt, lebo ho mám v dobrom kveste. Dobre, ja? A ja si to povedal. Dávaj ty quest. Zahráme si to všetkým. Čo to máš fajnou?
strašne. Ja to ti? Ja 215. Je to taktiež nie do Rádka. A pôjdeš štvrtok toto na tréning. Hej, ale ja budem vedieť, ale keď to bude presvedčanie. Dobre. Ale ja už nebudem počúvať Matiáša. Fakt. No. Mne sa nechce byť tam horu, bude píši. A to bude presvedčenie, ne? Keď ma utynú, nech na nás skočí, hej. Dávaj si pozor. Ono je strachka. Hej, nie. Srčka. To bude zastrantinové. Ja som ti pomohol. Ja som mu zabila, ty máš taký antiela. Poď, no. Pekný, díky Mortis. Nie, prepáč. Čo ja? A ty nemáš natáčať. Ty nevíš natáčať. Lebo Ja. máš 0 odoberateľov. Ja som to prežil. No wow. Poď na to. To pojaku. Ďakujem, koho nezabije. Ďakujem. Drní. Ty si noob. Si noob. Co si povedal? To tu, Mateo. Pomôžem. Nič, tak. Ja som ti pomohol. A ja som neraz to zomrel, Bielko. No a... Dobre, no. Oni sa mali byť negabo. To je asi tak, ty vidíš tam, jak je toto, jak tu dostávame každý deň dačo, nie? Jak tam sú hore tam 4,58, nie? No, čo ty? No tam možno celý to dostaneme, lebo furt tak dostávame, nie? No, ale ja som ešte chodil do Rádka. No. Poď. Kinčára. Bim, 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 kinčára, bim, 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 bim. No, veď ja si neviem, ale Lebo by sme dneska mali iba 4 hodiny. Kinčára. Bim, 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 bim. Binding. Nie more, no, ale to je nie? No, ja som lepší. Poďte nám do jedna, ale bez kýnu. Okej. Každý bude mať aj Kamo, po mne ide Mega, Matej. Som dole, tak kde? Počkaj, ja ju dávam. To dávam. Ja som nedávam, no, teba rozdrží. A ty si Mega. Ale som Jackie, chápem, ja som na blízko. No to na čo si tu chodil? Teraz, ty sa držať, ty nevieš držať ľudí. Ty nevieš držať ľudí. Radšej zdrhni ty. Videl si to v 3 zmeli. No. Ale povedaj, nehaj. Hej, ale potom si to pokákal. Kinčára. Bim, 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 bim. Čo? Kinčára. Bim, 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 bim. Čo? Nedáme ránky. Oka. A ty môžeš na ránky. Nie, nemôžem. Ešte trvá 300 trofy. Ja mu dajem 2. A ja 0. Aha. Ale buď ticho, bo ja som si dal nový účet. Ale na to prvo. Tak bod 1. To bolo rankedy hovadina. Čas ty choď hore. Dobre, si máš ránky. Ale štvrtok dosadíme len 4 státov. Hej, ja sa teším. Kámo, ale ja budem mať 4. Ja budem mať... Počkaj. Poďte 5. Ja budem mať 4.
A bolo možno aj viac. Zabil ho. Možno viac. Ja možno tiež viac. Dobre, divná, ty na Majko. Lily! Na čo to si robil? Ty si... A ty si teraz na koho šetriš? Na Kýta, nie? Jak skáže? Ako sa káže sa mi nechce, ale počúvaj, keď si skončí Kýta, musím potom skáže. No, Ale skáže nie je taká zlá, veď čo je skáže. neviem. Skáže je taká silná, vieš. No, Vyráš si kreditku. no. A keď som zadarmo aspoň. Mhm. Zobral, vieš. No. No nie, si tam nechal, vieš. Vidíš, aký som pro? Jo. Ja si pávam čokoládku. Ja som dal omylom. No. A ty mi utekáš. No. Oka. Čo, aha. No to je jedno. No. Budeme prví. No tak nič, no. Ja som ti pomohol, aby si ho dokončil. Hej, bol som tu. Dobebaruj ho! Toto si dobre dal. Ja viem, ale ja som sa bugol. Koľko máš minút? Ja 0. Čo? Ja som si ju chcel dať. Hej. Tak ty si fajný. No. Aha. Možno. Ľudia, teraz toto musíme vyhrať, lebo máme málo trofy celkom, takže proste toto keď nedáme, tak sme nuba. Hej. Cože? No.
Auky. Si máme Edgara alebo El Prima? Presi, Edgar. No? Cože? No? Hej. Hej, nie jak minule. Bum. No takže keby ja som ťa zabil, ne? Díky. Ale ja mám 9 pavrov. A to je veľa. To mi poďakuj. Jdi po tebe, Daryl. Určite. Presne tu píše teammate back in 5 sekúnd. A prečo hráme duo? A prečo máš na sebe štít a 0 pavrov? Určite, alebo si nubak nejak. Aspoň hraj normálne. Tak poďakuj. Kinčara, kinčara, Oka. Abo poďme trio. Počkaj, sa pozriem do mojich questov. Oka. No. No. Bob. To sa nedalo. Tak, keď si Bibi, tá sa nesúduj. Ty čo? Jaký dostane minus? Dostajem, ja mám už 141 trofí.
Ty si krivý. Samotný Bob je krivý. Poď Bob, dal už gól, Oskar Bob, teda co? Ty sa nehambíš, ale chápeš, keď ja mám iba toto. Tak chytaj. Ja jedna. A to si sa odhlásil? Aha, to ja hrám. Tak dobre, dnešnú videu Sa buď ticho. Lebo ty si to káka furt. A my máme v týme Spajka, ktorý je lepší jak ty. My máme v týme Spajka, ktorý je lepší jak ty. Dobre, a Sparta. Počíčenku, ja som tu teraz všetkých zabil. Jaj. Radal. Jestli koná, No wow, a dali sme gól. a ty sa dali. To dal nás? No. Cože, ja som tiež s ním hral. Teraz chytáš. Fakt, nube. Jedno tu zase. Ja... Poď Edgar, presi, Edgar. Vyhrali sme. Prečo na rolíku je taký trošku taký čierne? Epic. Presi, Edgar, dávaj. Nie, osnáta. Dobre, no. Robil si to naspal, že ne? A čo budeme robiť na trampolíne? No. Prečo Edgar? Hej, ne. Prsi, Edgar. On je na toho. Hej. Povedz do mojej príka, je stoličko. Tak nevidíš stoličko. Ja vám si musím príkať. Dobre, ja. Potrebujeme Edgara, aby nám pomohol. Tu som. Tak, dobre, to ja. Vždy, aký som profík, a ty sa furt sťažuješ. Viem sa. Poď, som tu, Matej. Pekne. Poď, ešte krátko. Krátko, to daj. Hej, ne. Bro, daj, no mať zabil. A ty dávaj, ja som tam ešte najkrát. Bro, kam daj, no mať sa nasral, teraz riadne, tule. Je pomôcť daj, no Majkovi. Matej, do obrany. Pekne. Ideme sa na... Hej, ne? A jak tam všetkých zabíjal. Krivi sú! Nie, zle. Chimpanzini, bananini.
ty si dal veľa profi. Nie. Hej. Máme len 5 rán. Poďme prihľad dopredu. Máš tam, ideš. To ty si dobrý, kamo teba zabije Nito, že sa nehambíš. Nie, tu, ale tu. Auta. Alebo nedáme telefón, ne? Daj, prosím. Hej, kľudne. Chcem... Nechcú. Ale zase fakt není kýt, ty vole. Však haló. Čo? Čo robíte? Ste úplný inováci. No, je ten dráko neprehrať. Určite, že vám to všetko zachraňuje. Autíčko. Tam dvaja. Také... Také... Ty si dobrý. Určite. Že hra. Bo to je jeho obľúbená hra. No, hej, nejak my, ne? Ideme. A ja tiež, ja mám minus 3, chápeš? Hej, nie? A ty koľko? No. Nie. Čak sa ešte pokakám tam. Matej. Poď. To je jedno. Oka. Ty si. Aby aj oni má, ale to potom bude zlé. Ty si extra minút. Nebol Matias. Aj nie. Ale keď toto kolo dokončíme. Zvedaj. Ja som... Haló. Dobre, Kid. Kid je Sigma. Na. No? Tak ja viem. Oka. Ja žijem, Matej, keby tak, hej. Prečo si to urobil? Neviem, ja furt omylom. Slabý. Tak tretí.
už končíme? Hej, tak čau. Dobre. Tak toto ľudia bolo všetko na dneska. Dneska už možno ďalšie video nepridá, možno ešte hej. No tak toto bolo všetko. Čaute.